Počujeme sa? Áno, takže milí diváci, vítam vás tu z pražského nádraží, kde pomaly vyplavujeme ďalší vlak smerom do Bratislavy. Vojenská dolina 84545 Bratislava. Tento vlak je plný florbalistov, ktorí sa už veľmi tešia na florbalový maratón. Tu v Prahe je to veľmi besné, všetci idú, manželia, deti, synovia, manželky vypredávajú svojich synov. Rozprával som sa s jednou staršou pani, rozprávala, že si pamätá podobné spomienky z druhej svetovej vojny, kedy takto vyprevádzali svojich synov smerom na front a tiež toto v nej evokuje tieto pocity a spomienky. Môžeme vidieť zástupy ľudí, ktorí čakajú, sú vypravené špeciálne vlaky, Praha-Břeclav, Praha-Hradec Králové, všetci idú do Bratislavy. Máme pomaly 8 hodín, za chvíľu pôjdu vlaky, mali by prísť ráno, takže v sobotu by mali byť už na dejisku šampionátu alebo tohto 24-hodinového maratónu. Čo povedať na záver? Vidíme ďalší vlak, ďalší plný vlak. Dúfam, že nič sa im nestane. Poprajeme chlapcom šťastnú cestu a zajtra sa už tešíme na vás. Tak myslím, že sa počujeme. Prichádza práve ďalší vlak. Ľudia tu začínajú plniť celú stanicu. Počul som, že sa nepodarilo nadviazať spojenie s námestím SMP, kde je náš kolega Peter Mráz, ktorý reportuje. Je tam vraj plné námestie, ľudia očakávajú práve moment, kedy sa začne tento florbalový maratón, toto florbalové šialenstvo, kedy odbije tá 8 hodina a budeme môcť všetci spolu začať sledovať a hrať florbal. Je tu veľa ľudí, možno ich počujete skandovať. Je to naplnené, je to veľmi plné. Takže uvidíme. Tešíme sa na vás a ja odovzdám slovo späť na dejisko florbalového šialenstva do Mlynskej doliny, do Univerzitného basketovacieho centra. Ďakujem. Dobrý večer tu z Viedne, odkiaľ tiež vypravujú nejaké vlaky do Bratislavy, nedalekej Bratislavy, do Mlynskej doliny, kde sa uskutoční florbalový maratón 24-hodinový. Chcel by som povedať, že vo Viedni je situácia celkom kľudná. Pár skupiniek to bolo trochu problémy, polícia ich však spacifikovala a my sa už spoločne tešíme na dejisko, na príchod účastníkov do dejiska florbalového šialenstva. Z Viedne Michal Bujný.